Olena Parnetová a aj Martina Šmídová majú v tejto sezóne časy pod 12 sekúnd na konte, takže najmä dráhy číslo 3 a 4. To sú hlavné favoritky. Všetko v poriadku v tejto chvíli. V trojke Parnetová, v štvorke Šmídová. Áno, presne tento súboj. Aký sme očakávali, bude to Češka alebo Ukrajina? Ukrajinka. Tak sa nám zdá z nášho pohľadu, že Češka a je to pod 12. To je kvalita 11,84, už len mierny protivetrík 0,3 desatiny metra za sekundu. To je takmer bez vetrie. Takže kvalitný čas pod 12 sekúnd. A ešte nás čakajú dva záverečné behy mužov na 100 metrov a vyhlásenie štvorstovky a stoviek.